Milí priatelia, vítam vás pri počúvaní môjho dnešného rozhovoru s hosťom, ktorý už 12 rokov organizuje na Slovensku jedinečný muzikálový festival nesúci meno nezabudnutelného herca a režiséra Jozefa Bednárika. O tom, ako takýto festival vznikol, ako sa tvorí a čo nové prinesie tento ročník, ale aj autentické spomienky na Jožka Bednárika budú témou nasledujúcich minút. Prajem vám teda príjemné počúvanie dnes s pánom Jánom Kubišom o muzikálovom festivale Jozefa Bednárika. Janko, tak možno taká prvá základná otázka, prečo si sa rozhodol teda robiť muzikálový festival a prečo práve s tým podtitulom alebo žánrom muzikálový? Tak festival preto, lebo leto som mal uhorkovú sezónu, reklamná agentúra veľmi nemá alebo nemala čo robiť, tak sme tak prešli to leto a bolo mi to ľúto. Festivalov bolo veľa, ja som ten človek, ktorý nerád opakuje po druhých, ja keď urobím, tak sem radšej urobiť niečo originálne. Na festival prišla myšlienka a muzikálovi z toho dôvodu, že niečo originálne, keďže muzikálovi nebol na Slovensku 100%, nebol ani v Čechách, tak som vedel, že je originálny, ale zároveň v tom čase som dosť intenzívne spolupracoval s takými úžasnými umelcami, ako bola Zuzka Mavréri, Marcela Molnárová, Janka Daňová, aj Rado Kuric napríklad, alebo Janko Slezák, čo sú mená spojené s muzikálom. Takže sa mi to zdala aj taká ľahká cesta, lebo keď som im to povedal, tak pre nich to bolo prirodzené, že jasné, že ideme do toho. Takže ešte Katku Hasprovú som zabudol. Takže to bolo taký jeden z dôvodov, prečo urobíme muzikálový festival. Ale ja som vôbec netušil, že to bude 12 ročníkov. Čo zostalo z toho prvého ročníka, alebo z toho tvojho nápadu na začiatku? A čo naopak zmizlo, alebo sa vylepšilo v týchto ďalších ročníkoch? No nezmizlo nič, lebo tam nemá čo zmiznúť, pretože keďže začínaš od nuly, tak si niečo vymyslíš, urobíš niečo a potom sa na to pozrieš a ti dostaneš iné myšlienky, niekto ti niečo povie, prídu ďalší ľudia, povedia, vieš čo, toto, hento. Tak sme to zlepšili, hej. Pridali sme ďalší deň, bolo to dvojdňový, prijal pozvánku na druhý ročník Petr Muk, čo bol king v tomto žánri, to bol naozaj velikán, Sisa Sklovská a plus iné osobnosti. Takže sme zase boli o niečo väčší. Už sme boli dvojdňoví, už sme mali na svojom konte naozaj mega hviezdy v tomto žánri, lebo mega, alebo veľké osobnosti muzikálovej, ale aj speváckej scény. No a tak sme išli ďalej. Tretí rok, bohužiaľ, sa stalo, že sme museli prehltnúť smutnú informáciu, že Peter Muk zomrel. Ja som hneď na to zareagoval tým, že som dal vyrobiť 50x40 tabuľu z ornamento, teda s symbolom muzikálového festivalu a s menom a rokom Petra Muka. Primontovali sme to na stenu v kúpeľoch Brusno a potom mi prišla myšlienka, že poďme v tom pokračovať, budeme mať tabule slávy, terasu slávy. Oslovili sme Jožka Bednárika s tým, že ide len tak na festival. Potom sme ho rozplakali, veci asi pri tom bol, išiel pomedzi dav, vtedy mu už tak tie sánky nadskakovali, keď už dostal Jana Greša odo mňa a potom aj ostatných tú tabuľu, keď prečítali to laudácio, tak mu slzy tiekli, nevedel sa vyjadriť, preglgal, lebo mal plné ústa tých slz a tak ďalej. No a ďalšie pokračovanie bolo, že na druhý deň ráno sa chcel, alebo na obed sa chcel so mňou stretnúť. K Jožkovi sa ešte dostaneme o chvíľočku, ty si tak trošku predbehol, ale v každom prípade spomínali sme, že 11 ročníkov bolo v Brusne. Prečo sa vybral napríklad práve Brusno, tieto kúpele? Tak Brusno bolo 2 roky otvorené. Necelé 2 roky.
majiteľ kúpeľov si ma oslovil a po dlhšej spolupráci v iných jeho biznisoch som mu začal robiť marketing, začal som mu robiť PR. No a ako najlepšie do kúpeľov, do hotela prilákaš ľudí a povieš, že to stojí za to byť tam ako tým, že tam dovedieš osobnosti, ktorí všetci poznajú. No a tým, že tam boli, ja neviem, skúšali tam Desmod svoje lavíny turné, alebo prišiel tam spievať na Silvestra prvého Vašo Patejdl, potom na prvý ples Hanka Zagorova. Takže toto sa písalo, o tom sa hovorilo a ľudí to začalo zaujímať. No čo je lepšie, ako dostať v jeden krátky časový úsek na jedno miesto, v tomto prípade terasu kúpeľného domu v Brusne, veľa takýchto osobností. Však sa o tom bude viac písať. Takže ono to malo takýto pragmatický dôvod a ja som aj vedel, že nebudem predsa hľadať priestory a hľadať, ja neviem čo, ak doprosova sa niekomu. Aj keď musím povedať, že prvý zámer bol urobiť muzikálový festival ako v súku medzeru na Zámockých hrách zvolenských medzi činohernú a opernú časť. Ale keď mi za bývalého vedenia bolo povedané, že prepáčte, pán Kubiš, viete, my na Zámockých hrách robíme umenie. A tak mi dobre padlo, keď som potom novému vedeniu od 4 alebo 5 rokov na doskách javiska muzikálového festivalu spolu, neviem, či s riaditeľom Národného divadla alebo s kým, odovzdal Zvolenskému divadlu ja brusnianskú brusnicu, cenu za prínos v muzikálovej tvorbe. Tým, ktorí mne povedali, že ja nemôžem byť na Zámockých hrách s muzikálovým festivalom, lebo predsa oni robia umenie. Takže taká to bola tá cesta smerom do Brusna. V každom prípade 11 skvelých ročníkov, skvelých interpretov v Brusne sme zažili. Ako si povedal, ja si teda spomínam tiež, že som moderoval ten prvý festival. Spomínam si tiež, že som na miesto Brusna tam niekoľkokrát povedal, že sme v Brezne. To sa mi stalo ako moderátori, bolo to celkom komické. No ale poďme teraz teda k tomu Jožkovi Bednárikovi, ktorého sme už spomínali. Myslel si si ty pred tými 12 rokmi, keď si Jožka Bednárika poznal, dá sa povedať len z televízie, z filmov, z týchto vecí, že raz s ním budeš spolupracovať? Ako nastala tá spolupráca? Ani vtedy, keď som s ním sedel na káve, keď som ho vítal na festivale, mi to nenapadlo. Ja som ho vítal a pozval ako osobnosť, ktoré som chcel odovzdať tabuľu slávy. A bol som si vedomý toho, že ja nie som kompetentná osoba, ktorá by mala rozhodovať a vyberať o tých menách, ktoré na tých ďalších tabuľach budú. Tak som, preto som poprosil Jána Greša, ktorý bol môj dobrý kamarát v tom čase už a veľmi mi veľa pomáhal, aj pomáha a naozaj je to jedna veľmi veľká, obrovská, dobrá duša. A tým, že on mal s Jožkom Bednárikom dobrý vzťah, no tak to zmanéžoval a už sme sa stretli, blablabla, Jožka sme doviezli, Jožko bol na festivale, počul napríklad prvé, čo počul jedného z prvých Petra Pechu, ktorý teraz je veľká hviezda v Prahe, spievať, myslím, že Notre Dame de Paris alebo takú nejakú pesničku. Viem, že mal otvorené ústa, ja som sa vedla neho a pýta sa mi, Janko, toto si kde našiel? Reku, ja som to nenašiel, to z Bratislavy prišlo, vieš, Zita Orlická z tej školy Xanadu. No, áno, o pár rokov sa stal veľkou hviezdou. Minulý rok dostal Peter Pecha to najväčšie ocenenie v Čechách za práve účinkovanie v muzikáli. Čo rok predtým dostal napríklad Pepa Vojtek, ktorý rok predtým ale bol hlavná hviezda na festivale. O rok na to s tým istým ocenením prišiel Peťo Pecha, ktorý vlastne aj u nás začínal. Čiže toto bolo asi v ktorom roku, kedy teda Jozef Bednárik vstúpil do toho procesu vytvárania alebo spoluvytvárania festivalu? To bolo v nedeľu, nie, to bolo v sobotu po festivale, lebo v ten rok bolo festival v piatok. V sobotu v roku 2011 mi Jožko hovorí, Janko, môžeme sa o jednej stretnúť tu? Tak sme sa stretli tam, kde sme boli. On doniesol kopu papierov. Hovorí, Janko, ja som si myslel, že ma to ten Jano Grešo aj s tebou pozývame na nejakú dedinskú zábavu. Ale to je úžasné, čo som tu videl. Ty držíš na pleciach slovenský muzikál. Ja som začal rehotať, Jožko, kdeže ja držím nič na pleciach. To všetci vydržíte.
ale na budúci rok by sme to spravili takto. Vieš, ja budem robiť šanzónové večery, zavoláme tých šanzón, dáme tam šanzón, jednu hodinu príde a začal mi tam hovoriť, príde, ja neviem, Maroš Kramár, Viktor Horian a ja neviem, Soňa Valentová, Kata Hasprová, ako ich volala už, a už mi to tam ukladal, ja som sa len pozeral a Jožo mal namalované, pripravené už také základné body scenára pre rok 2012, lebo on sa ma predtým vypytoval, ako si ja to predstavujem na budúci rok. On sa dozvedel aj to, že ja si že ak by som chcel robiť súťaž Muzikálový talent, už mal vymyslené. A hovorím, Jožko, a vtedy, už sme si to vlastne vtedy týkali. A hovorím, Jožko, a budeš ty predseda poroty? Samozrejme, že budem. Jako, výborne, Rikon bude druhý a Jarka Hitnerová tretí. Súhlasíš? Jasné. A už sme mali vybavenú súťaž Muzikálový talent a ešte mi hovoril, že keď už dávame tú tabuľu, tak to je super, ale ja mu hovorím, no ešte by sme mohli, ja mám takú predstavu, že urobíme cenu za prínos muzikálovej tvorbe a dali by sme ju inštitúcii každý rok a jednu umelcovi osobe. A bude sa to volať Brusňanská brusnica, Bru a zavoláme Báru Basíkovú. No a takto vznikol nápad na rok 2012 aj s Bárou Basíkovou, aj s Brusňanskou brusnicou. Asi miloval slovné, alebo spojenie slov bru. Aby som sa ale vrátil ešte k tomu, čo si povedal, ten Muzikálový talent, alebo tá súťaž pre tie mladé, zaujímavé talenty spevácke sa teda zrodila kedy? Ona nebola asi od začiatku, že? To sa zrodilo práve na tej káve o jednej v sobotu v roku 2011, keď Jožko Bednárik mi doniesol hrbu lajstier s tým nápadom pre ten budúci ročník a s tým, že ja som sa s ním bavil, že teda čo by som ja asi plánoval, on si to tak osvojil a on sa pridal ku mne a stal sa súčasťou môjho tímu. V živote by som si ani nepomyslel, že poviem, pán Bednárik, nepomohli by ste mi. Ani by ma to nenapadlo, lebo čože ja, to ako keby som ja volal na mesiac a niekto by ma mal počuť. Taký bol rozdiel medzi mňou, som si myslel, a Jožkom Bednárikom. No a vtedy vlastne tam vznikli všetky tie nápady. Brusňanská brusnica, tá už bola, Brusňanská brusnica, lebo ja som ten nápad nemal, ja som mal nápad iba cenu za prínos. Jožko mal nápad, že sa to bude teda volať. Hneď dostal nápad Bru aj s Bárou Basíkovou, lebo BBBB, a že je blízko BB, teda Banská Bystrica. No a aj tá súťaž Muzikálový talent, lebo som vedel, že tá Zita Orlická, ktorá 3 roky predtým tam s tými, alebo 2 roky predtým s tými mladými, tam vždycky robila nejaký program, nemôže byť nekonečná, že ešte iných mladých tam potrebujeme a ja som stále chcel dávať príležitosť mladým talentom. Veď aj prvý ročník, nultý, prvý začal tým, že ho otvárali Jendruchovci, možno si to pamätáš, to bola veľká rodina, asi 10 člená, veľmi veriacich, úžasných ľudí, ktorých som videl, alebo mladých ľudí a dvoch rodičov, ktorých som videl v našom zvolenskom kostole spievať. Ja som povedal vtedy matke, ktorá bola v podstate manažer, pani Zlata, ja robím muzikálový festival, ja chcem, aby ste to otvárali. Oni to otvárali a bolo to výborné. A preto aj tie ostatné ročníky boli mladí. Teraz napríklad budú mladí Stopolčian z konzervatória. Poďme ešte k tomu Jožkovi Bednárikovi. O rok teda už fungoval ako teda v tvojom tíme. Aké s ním máš zážitky? Aký to bol človek? Ako si na ňu tak s odstupom času spomínaš? Možno aj nejaká pikoška. Vieme, že bol veľmi temperamentný. Hádali ste sa? Alebo ako ste tvorili napríklad ten program? Ono to väčšinou bolo tak, že ja som prišiel s nápadom, kto by mal účinkovať a asi ako by som si predstavoval, že by ten program mal vyzerať. A Jožko to potom dotváral, ale samozrejme hľadali sme spolu hlavnú hviezdu, tak ako sme sa bavili o tom Báre Basíkovej, však to on navrhol. Ja som ju vytočil, dal som mu telefón a on jej rozprával a Barunka, ty prídeš, zaspievaš, ale vieš, nemáme veľa peniažkov, tak sa musíme s Jankou sa dohodneš potom. Barunka a neboj sa, nebudeš ľutovať, nechceli sme jej povedať, že dostane cenu, tak to tak, ale aby ju namotivoval, tak museli jej niečo povedať, takže nebude ľutovať, že určite a tak. On potom napísal nejaké tie nápady, nakreslil mi scénu, to vždycky bolo napísané fixkami, joj, mi liezlo na nervy, keď tými fixkami písal, to mi liezlo za uši. Vždycky, keď sme sa stretli v jeho krčme, alebo to bola taká laputika, ktorá bola na rohu domu, v ktorom on býval, asi o 30 metrov bol vchod do rohu, do domu, kde mal on byt, takže to bolo tak blízko, on ma tam väčšinou vždycky už čakal, svoj šerblík kávy, kde mal asi 16 tých
tabletkových cukrov, tých sacharidových, či akých, voláke tie aromatické vanilky, alebo ja neviem, čo si to tam vždycky nakvapkal, a myslím, že 2-3 kávy boli v tom šerblíku a to sme už tak akože pri tom sedeli, ale vždycky pripravený, namakaný, potom sme sa veľa razy dohádali, hádavý, a ja som po ňom sa tiež chytil, bo vždycky som síce mal taký ostých, ale videl som, že treba. A to som povedal aj po rokoch, keď som na ňo spomínal, že jedna z najväčších vecí, ktorú som sa ja od Jožka Bednárika naučil, bolo, že som sa naučil hádať. On sa vedel, s ním sa dalo úžasne hádať. Ľudia si myslia, že to je nezmysel hádať sa. No, keď sa hádame, že ten druhý je absolútny magor, no tak áno. Ale keď sa hádame, že to tam bude ináč, že tam bude modré, nič červené a tak ďalej, tak my sme sa hádali vždycky o niečo. Ale my sme sa nehádali ako ľudia. My sme sa mali radi, my sme sa mohli objať, keď sme, alebo podať si ruku, alebo ja neviem čo. Lebo on sa nevedel hádať, že ťa nenávidel, a že ťa nikdy nechce vidieť. A on sa hádal, lebo ťa chcel presvedčiť, že takto má byť, ako to on chce. On, jeho úmysel v tom spore nebol, že ja musím vyhrať, lebo ja som mačo. Jeho úmysel bol taký istý, že ja som si myslel, že moje riešenie je najlepšie, on si myslel, že jeho. A dohádali sme sa do toho, že sme našli nejaký kompromis a som uznal, že Jožko, vieš čo, takto to bude naozaj dobré a možno, že na druhý deň som mu zavolal, alebo on povedal, vieš čo, keď som prišiel, mal si pravdu, takto to bude lepšie. Toto také nadšenie a ten čas s ním netrval veľmi dlho, potom prišla žiaľ taká smutná správa. Môžeme povedať aj trošku to, kde ťa zastihla tá smutná správa, že odišiel, alebo také tie posledné chvíle, čo sa stalo, pretože, aby som upresnil pre poslucháčov, Jožko Bednárik zomrel pár dní pred ďalším ročníkom festivalu, takže Janko, ako to vyzerali tie posledné chvíle? Posledný krát v živote ho videli len traja ľudia. Rozprávali sa s ním, to bola Monika Kozelová, Zita Orlická a ja. To bolo v nedeľu, keď on si vydupal, že ja musím prísť v nedeľu do Bratislavy, keď ja som chcel ísť pondelok alebo útorok a už potom v piatok bol festival. A keď prišiel, prvýkrát meškal. Vždycky nás čakal, alebo ma čakal, teraz meškal, prišiel 15 minút po mne. A ja som prišiel zhruba na čas. Nemal rád, keď človek chodil na čas. Ale akceptoval, však stáva sa, neviem, zápcha, alebo čo v Bratislave. A hovorí, že sa zle cíti, držal sa dverí, naozaj zle vyzeral. My sme ho nahovárali, že ideme s ním, ja neviem, na pohotovosť. Kúsok stadial, možno mojou chôdzou 4 minúty, je nemocnica, do ktorej by sme zašli možno s ním pomaly za 7 minút, kde je pohotovosť, že je regulárna nemocnica, ale on nechcel. Že on ide zajtra v pondelok u svojim, niekde, kde má ísť. Dohodli sme sa, že Monika ho odvezie, aby nemal problém a tak. Ja som mu okolo 3. volal, nedvíhal mi telefón v pondelok, o 4. nedvíhal, o 5. neodvíhal, tak som volal Monika, reko Monika, už si doviezla toho beďa z toho vyšetrenia, ale ja som s ním ani nebol, lebo ráno mi nedvíhal telefón, tak som myslela, že už išiel. A hovorím, ale on nedvíha telefón už 3 hodiny. Tak Monika zalarmovala sestru, sestra synovca, synove zistil, že Jožko je v takom stave, akom je. Tak ho rýchlo previezli tam, kde, myslím, že na Kramáre. My sme mali mať vstup, myslím, že potom v útorok alebo stredu v Teleráne, kde sme so Števom Skrúcaným boli. Vtedy som volal Willovi Fischerovi, aby som mal informáciu, Willovo to bolo skontrolovať, povedal mi, že to je veľmi kritický stav. My sme len dúfali, že teda to zvládne. V štvrtok sa staval v Brusne stage. Večer, keď zhaslo slnko, tak sme išli robiť svetelnú skúšku, bolo 9 hodín, stál som v strede pódia a vtedy mi zazvonil telefón a volala mi Kozelová, ktorá bola v lobby bare a riešila nejaký program ešte. Jožko zomrel. Takže ja som stál v štvrtok večer na pódiu a robil som svetelnú skúšku a v piatok mal byť festival a povedali mi, že Jožko zomrel. Mala prísť Sisa Sklovská, Dan Hulka, Zuzka Kronerová, Zoro Lavrinc, a Števo Skrúcaný. Vtedy to Števo moderoval, ale aj ty si tam bol, sa mi zdá, že ste to tak spolu moderovali. Števo, volá čo, ty volá čo.
ty si myslím, že popoludnejší program a štivo potom večerný, tak. A proste bolo tam strašne veľa hviezd. Ja som išiel domov, našiel som najlepšiu fotku, akú sme mali, lebo my sme si našťastie som dával fotiť fotografovi v portréty tých všetkých mojich porodcov, Beďo tam mal veľa fotiek, urobil som čierno-biele veľké plátno, poslal som ho vytlačiť, ráno som ho zobral. Hneď večer som teda, akurát všetkých som musel obvolať, že festival sa neruší. Bola narvaná terasa 2 dní. Si sa spievala ako, neviem povedať, ako z veľkej knihy. To bolo úžasné, ako vtedy. V ten večer si sa spievala, všetci hrali úžasne. Beďo tam mal svoj balkón, z neho visela jeho obrovská fotka, dole boli sviečky, každý umelec s bielým šálom. Tie sme dali vyrobiť do rána. Do rána nám vyrobili biele šály. Každý mal biely šál, bednárikovský, prišiel po zaspievaní, pod ten jeho veľký obraz z balkóna, kde horel veľký lampáš, dole zapálil kahanec a urobili sme Beďovi možno jednu z najväčších tých spätných spomienok, akú sme mohli, lebo vtedy tam bolo možno 1000 divákov každý večer a tých umelcov bolo veľmi veľa a myslím si, že veľmi dôstojne a tak ako si zaslúžil, sme mu muzikálovým festivalom vzdali hold a ešte v ten večer som povedal, že muzikálový festival sa na jeho počesť bude volať muzikálový festival Jozefa Bednárika. Janko, ty si mi ešte spomínal a spomínaš to v podstate stále aj v médiách, že Jožko Bednárik ti nechal nejaký taký zoznam tých laureátov možných na ocenenie, či už tabuľou slávy, alebo aj brusniackou brusnicou. Ako ten zoznam vyzerá? Je tam dosť zmien ešte do ďalších ročníkov? No my sme vlastne ten prvý večer. Najprv sme mu odovzdali cenu. Vtedy bol ministrom kultúry Dano Krajcer, ten mal záštitu, meška, lebo bola plná diaľnica, tak vlastne cenu sme prišroufovali, ako to on hovoril, bez Dana. A Dano prišiel tak akurát na slávnostný, teraz to už voláme slávnostný ceremoniál, vtedy to ešte nebolo. A ja som prišiel na pódium so šálom, niečo som tam rozprával, že som mal takú divadelnú zlatú čiapku, šál na hrdle. Román Pomajbo to moderoval, Román ho potom išiel zobrať a spomedzi ľudí ho doviedol hore na pódium, potom zavolil ministra. A ja som mu, minister mu odovzdal, aby mal so sebou plaketu, aby si domov odniesol, že má tabuľu, takú podobnú malú, takú malú tabuľu sklenenú. A ja som mu odovzdal nominačné povinnosti a preložil som mu šál. On to prijal a v ten deň, čo som hovoril, že sme sedeli na káve, mi okrem iných vecí odovzdal A4, kde bolo niekoľko nakreslených tabuliek a v tým boli mená. To dnes sú v mojom šuplíku. Už z toho som minul niekoľko mien. Aj toho roku je jedno meno z nich. Ja som si dovolil dvakrát narušiť toto, lebo zase to není, že nemôžeme. A to bolo pri prvom výročí, keď Jožko zomrel, keď sme si spomínali, tak som nedal jeho nomináciu, ale dal som svoju vlastnú, a to nášho kamaráta Jožka Urbana, lebo vtedy bolo 15 rokov, čo Jožko zomrel a Jožko bol naozaj veľký umelec, autor textu muzikálu Král Dávid, preto som si pokladal za povinnosť toto a druhýkrát som to urobil minulý rok, keď som ocenil jedného z najväčších českých muzikálových autorov, Zdenka Bartáka. A od toho by dneska by ho podľa mňa, keby sme s Beďom o tom diskutovali, aby som povedal: Beďo, ale jak som Zdena Bartáka? On by povedal určite áno, lebo toľko muzikálov, čo má Zdeno Barták, tam nie je to čo pochybovať. Ale áno, v šuplíku u mňa stále v obale tento papier je aj s ostatnými papiermi. Ja som si len teraz vyškrtol ďalšie meno z tohto zoznamu. Ale ešte na nejakých 10 rokov mám. Čiže dá sa to povedať aj tak, že Jožko Bednárik je v podstate stále ako keby duchovne s nami prítomný aj vďaka možno tomuto zoznamu. No ale aj vďaka tomu, že môžeme niesť, festival môže niesť jeho meno, mám čisté svedomie, lebo nikto mi to nevyčítal, ani jeho sestry, ani brat, všetci to chápali ako akt, že naozaj ten Beďo sám sa k tomu prihlásil.
A naozaj ľudia mi hovorí, keď je ten Bednárikov festival? A to o tom Bednárikovom festivale hovoríš, hej, hej. Takže ako veľa razy viac nie ten Bednárikov festival ako muzikálový festival Jozefa Bednárika. Vráťme sa ale teraz k muzikálovom festivalu ako takému, Janko. Ktorý ročník bol pre teba taký, nech sa podať, že naj, alebo možno najvydarenejší, alebo ktorý ti tak prilnul k srdcu, nejak tak básnicky by som to povedal, alebo ich všetky bereš nejak tak rovnako, ako sa hovorí, že každý je také niečím tvoje dieťa? Ja aj v iných robotách, ktoré robím pre ľudí, a mám jedinú ambíciu. Moja ambícia je, aby tí ľudia, ktorí boli predtým, povedali, že toto bolo najlepšie. A snažím sa vždycky urobiť, aby to tak bolo. Ľudia, ktorí ma poznajú a ktorí so mňou robia, hovoria, no čo, bol si spokojný? A potom mi povedia, ty nikdy nie si spokojný. No, lebo ja zase chcem, aby to bolo lepšie. Takže ja sa snažím, aby sme to posúvali, rozvíjali, stále niečo vymysleli, stále, aby stále ten človek mal tú možnosť povedať to, čo ja rád počujem. Ty brďo. Tak to som ešte nezažil. Ale tak také toto ešte nebolo. Lebo to je to najväčšie vyznamenanie. Je úplne jedno, či zarobíš 5 euro alebo 50 tisíc. Nemáš dobrý pocit, keď zarobíš 50 tisíc a ľudia budú naštvatí. A myslím, že ani si neužiješ tých 50 tisíc. Ale keď zarobíš 50 euro a ľudia budú nadšení, tak prežiješ, že si zarobil len 50 euro, ale vieš, že tí ľudia boli nadšení. A to je to podstatné. Lebo peniaze boli a budú, ale ľudská priazeň, ľudská náklonosť a hlavne ľudská dôvera voči tebe je veľmi labilná. Stačí raz sa potknúť a veľa ľudí ťa zavrhne. Preto je to dôležité, keď tí ľudia uznajú to, že si to urobil, že oni, že boli spokojní, že im sa to páčilo, nie tebe, teda mne, ale im, tým druhým. A to je to podstatné. To znamená, každý ročník, aj ten prvý ročník bol úžasný. Jednak si mal o 11 rokov menej. Ja tiež. Keď som sa minule pozeral na fotky, to sme boli úplne iní ľudia. Bol tam úžasný Jano Babiak, boli to tí Jedruchovci, boli tam superstaristi, ktoré boli decka 19-roční, dneska Maťo Koreň, aký spevák, Kubo Petraník je viac tenista ako spevák, neviem, kde je Peťa Kepeňová. A takto môžem pokračovať rok čo rok. Tomáš Majlát, ten bol taký fundus instructus v tom festivale. Niekoľko rokov som si nevedel predstaviť festival bez Tomáša. My sme 5 rokov tam bol stále. Tak ako bez teba si neviem predstaviť festival. Kristýnka Vrecková, to je tam ako keby súčasť. Mrzí ma, že už nemôže byť s nami Zita Orlická, ktorú som poznal len vďaka festivalu. Jednu úžasnú osobu, ale fantastickú, dobrú, skromnú a šikovnú ženu, ktorá to tak dokázala, tie korepetície, hudbu spraviť, no famózne. Chvala Bohu, mohol som jej dať aspoň tú jednu pamätnú tabuľu s klaviatúrou na tú terasu. Že naozaj som si cenil, že som ju mohol poznať a bola som ňou. Takže každý ročník. Števo Hrčka. Samozrejme, od prvého ročníka bola pri mne Monika Kozelová. Aj z toho sme sa dohádali strašne. Viac ako s Bednárikom? Jo, samozrejme, jednak dlhšie spolupracujeme a jednak sme viac rovnocenní, takže aj tá túžba hádať sa je väčšia. Marcela Molnárová, pod jej čerešňou sme tvorili prvý festival. No a samozrejme, ako to vzniklo, to si za ne spýtal. Vzniklo to pri krste, alebo uvedení na trh nového modelu jednej svetovej špičkovej značky. Poviem len tak, že v klietke bol zavretý, teda behal krásny živý jaguár a my sme po skončení už tak ako stáli len pri raute, ešte sme sa debatili s dvoma Bystričanmi. Jeden bol Pali Hanzel, v tom čase obchodný riaditeľ Slovenskej televízie, a druhá bola Mária Reháková, majiteľka Slovenky. A im hovorím, počúvajte, to bolo niekedy na jar, počúvajte Bystričania, čo keď sme spravili, mi pomôžete, spravíme spolu taký festival muzikálový. Vy mi pomôžete promo urobiť, ty v televízii, u teba v časopise, ja to zorganizujem a spravíme si nejakú takú peknú letnú akciu pre príjemných ľudí, takú, aby sme sa tam stretli s dobrými ľuďmi. No a tak toto vzniklo a teda tú Máriu Rehakovú, Paliho Hanzela, nemôžem zabudnúť.
Samozrejme, to som už spomenul Števárečku, lebo za tým som prišiel a povedal som, Štefan, urobíme u teba muzikálový festival. Čo? Muzikálový festival. Kde ako? No poď vonku. Zobral som ho na terasu, ukázal. Tu bude stage, takto budú stoličky a tu bude festival. No dobre, tak rob. No ale ty zožením peniaze. Dobre, zoženiem. No tak sme začali vlastne a nesmiem zabudnúť na toho človeka. Poďme teraz k tohto ročnému ročníku, 12. ročníku muzikálového festivalu. Janko, presúvame sa z kúpeľov Brusno do krásnych kúpeľov Sliač. Máme to trošičku bližšie, my Zvolenčania, aj Bystričania, ale v každom prípade, v čom bude tento ročník zaujímavý, v čom bude možno iný a čo nás všetko teda čaká? Iný bude v tom, že všetko je len v mojej hlave, v mojich predstavách a pevne verím, že tie predstavy, teraz nehovorím o programe, ale o stage, o stolička, o proste, k čomu sa možno dostaneme, že to tak aj v skutočnosti bude. Ja to tam vidím, mám to odmerané, mám to všetko, ale až keď to bude, potom si budem na 100% istý. Ale samozrejme je to iný priestor, sme sa trošku posunuli, vytvárame novú terasu, bude sa volať muzikálová terasa. Práve zajtra tam prídu chlapci, odborníci, montovať nádherné kamenné také steny, alebo na jednu stenu tri kamenné stĺpy, pásy, ako by som to nazval, z takého ale nádherného kameňa, na ktoré postupne potom budeme dávať ďalšie tabule. Už je tam namontovaná výstava, kde práve tam na tej časti terasy, kde budú ďalšie tabule slávy, je výstava fotografií všetkých doterajších hlavrát. A na druhej strane toho istého priestoru je urobená výstava Jozef Beznárik na muzikálovom festivale. A v druhej časti tej terasy je kompletná výstava 11 ročníkov muzikálového festivalu, takže, ale tá tam bude stála. To znamená, že diváci si budú môcť pozrieť, že taký prehľad, že čo v tých ostatných ročníkoch bolo, plus iné a iné veci. Je tam inakšie sedenie, nepotrebujeme slnečníky, nebude nám pražiť na hlavu 40 stupňové slnko, aj keby svietilo, lebo sú tam obrovské storočné lipy. Je to pod týmito lipami. Je to, nebudeme vidieť hory slovenského Rudohoria, ale budeme vidieť tie lipy, budeme vidieť 100 rokov histórie, ktoré nám nechali naši predkovia. Máme tam obrovskú dvoranu, kde ľudia v dvorane sa budú môcť najesť, budú si môcť dať drink. Je tam krásna mramorová kocka, na ktorej bude parádne sedenie pre ľudí. Všade budú standby stoly, budú tam tie tradičné veci, čo už návštevníci festivalu sú zvyknutí. Pivo, káva, teraz pribudne super zmrzlina. Na to sa môžu tešiť. Super zmrzlina. Myslím si, že je málo ľudí, ktorí takúto zmrzlinu jedli. 100% fresh. Je to dnes ten trend. Všetci chcú byť trendy, takže môžu byť trendy. Kúpia si fresh, čerstvú zmrzlinu z ovocia, ktoré si práve vyberú. Toto je takéto pekné technické zázemie, čo nás čaká, ale poďme teraz k programu. Predsa len bude dôležitý aj ten, čo nás čaká ten prvý festivalový deň v sobotu 17. augusta a čo potom v ten ďalší deň v tú nedeľu 18. augusta. Zabudol som povedať, alebo ešte som nepovedal, že na rozdiel od predchádzajúceho prostredia tu máme jednu obrovskú výhodu, že tu máme zhruba 400 miestne kino. Ale to je 400 miestne, 368, myslím, miestne kino na sedenie. Keď budeme potrebovať, že by aj s čiastočným stánim, tak aj vyše 500 ľudí sa tam zmestí. To znamená, že využívame toto kino, kde sa bežne konajú divadelné predstavenia, koncerty. A prvýkrát sme zaradili na muzikálový festival predchodcu muzikálu. A predchodca muzikálu je opereta. A tak, ako som hovoril, že dávame vždycky šancu mládeži, talentom, nádejam, tak toho roku to nebude jednotlivci, ale kolektív. Bude to súkromné konzervatórium Desidera Kartuša z Topolčian, ktoré má predstavenie Hrnčiarsky bál, malo úspešnú premiéru na Novej scéne. Je to nie dlhé predstavenie, myslím, že mi hovorili, že do hodiny a pol sa to zmestí, samozrejme so živou hudbou.
A týmto programom otvárame celý festival, ale aby diváci nepovedali, že sme to odflákli, že sme im dali neznáme tváre, tak som si dovolil po prestávke využiť obrovské krídlo, ktoré v sále je, a zaň posadíme jedného prvotriedného klavírneho majstra Daniela Buranovského, pána profesora, ktorý bežne doprevádza Martina Babiaka, Mirka Dvorského, ale aj Janku Bernátovu. A títo traja spolu s doprovode nášho kamaráta Jana Snopka nám spravia taký 1,5 hodinový program, kde sa aj niečo porozprávame, ale hlavne budeme spievať operetu. A poďme teda na tú nedeľu 18. augusta, čo nás čaká v tento deň. Je to takzvaný, ty si to nazval nejak muzikálny maratón. No, bude to maratón, lebo začíname o 15. hodine a končíme zhruba o 23. Začíname nádejami. Program sa volá Nádeje, bude to pol hodina. Zaspievajú tam traja víťazi súťaže Pink Song po jednom songu a potom zaspieva Jakub Bagín, ktorého mi vybrala riaditeľka Stopolčian, jednu alebo dve pesničky, ale budeme ho ešte vidieť. A po ňom hneď prídu legendy. Otvárať budeme vlastne legendami. Legendy sú Maťo Babiak, Palo Hamel, Vašo Patejdl a na záver Miroslav Dvorský. Legendy skončia, uvádza ich Peťo Adamov aj s jeho klavírom. Nasledujú spomienky. Nasledujú spomienky na nášho kamaráta Jožka Urbana, kde uplynul 28. apríla toho roku 20 rokov, čo tragicky zahynul kúsok od nás vo Zvolene v križovatke za Bučinou. My sme ho museli, ja som mu musel vybaviť pohreb, myslím, že vtedy na 2. mája, bola sobota. Takže tento človek si zaslúži, aby sme sa mu venovali a spravíme program spomienky, kde sme využili skúsenosti archívnych majstrov Mikyho Michelčíka a Radka Kurica, ktorí to povedú. Ivana Urbanová, Jožková manželka, pripravila dramaturgiu tohto programu. Zaspieva tam aj Vašo Patejdl, Juraj Bača, Paťo Vyskočil, Robo Halák, to bude taký headliner. Pod nich máme malú pauzu. Po pauze ideme na hviezdy. Hviezdy znamená slávnostný ceremoniál, kde si odovzdáme brusnianske brusnice a odovzdáme si tabuľu slávy. Budete všetci informovaní. Po nich idú šanzóny a to je úžasná Andrejka Zimániová s kapelou, nám zaspieva zhruba hodinový koncert šanzónov. Potom nasledujú melódie, kde veľmi dobre známy rozhlasový a televízny odborník na hudbu Juraj Čurný nás prevedie slovenskými a českými filmovými a televíznymi melódiami, kde vyniká hlavne originál, a originál je Zdeněk Barták, minuloročný držiteľ ocenenia tej tabuľa slávy, ktorý má neskutočné množstvo televíznych a filmových hudieb a zaspieva a zahrá nám sám osobne dve z nich, ale samozrejme zase Vašo Patejdl ho využijeme na jednu pesničku. Zase sa tam objaví aj Ďuro Bača, objaví sa tam aj Mirka Partlová prvýkrát ten festivalový večer. Ale aj naše hviezdy domáce, ktoré je Janka Filová, Tereska Králiková alebo Kristýnka Vrecková. A potom to príde Klinec zlatý a to je hit tohoročnej muzikálovej sezóny, ktorým je tretia verzia, tretie pokračovanie úspešného prvého pôvodného slovenského muzikálu Cyrano z predmestia, kde zaspieva Janko Slezák, Vládko Plevčík a Mirka Partlova a bude to sprevádzať prvý Cyrano z roku 1977. Jožko Benedik samozrejme niečo zaspieva a uzavrie to autor Palo Hamel. A to bude vlastne bodka za 12. ročníkom muzikálového festivalu Jozefa Bednárika. Janko, na tomto festivale už naozaj účinkovalo množstvo hviezd, väčších, menších, množstvo známych mien. Máš nejaký taký ešte nesplnený sen, alebo nejaký interpret, interpretka, ktorý, dajme tomu, nevystúpil, ale bol by si veľmi rád, keby sa podarilo niečo takéto dotiahnuť na muzikálový festival? 4 roky
sa nevieme zladiť s mojou najväčšou hviezdou, ktorú mám tu čest zastupovať na Slovensku, to je Helenka Vondráčková. Dúfam, že to vyjde. Musíme to s Martinom nejak tak urobiť, aby sme zladili ten termín. A môžem povedať tajomstvo, že toho roku mi už slúbil, že keď mu poviem dostatočne dopredu, to znamená teraz, dátum, on si to poznačí a na budúci rok príde. A to bude Michal David. Janko, ja ti ďakujem v tejto chvíli za rozhovor, no a samozrejme prajeme si veľmi pekné, príjemné počasie, ktoré vytvára taký nezabudnutelný kolorit na 12. ročníku muzikálového festivalu Jozefa Bednárika, ktorý sa tento rok uskutoční v kúpeľoch Sliač. Nech sa ti darí. Ďakujem, nech sa darí aj tebe ako moderátorovi muzikálového festivalu Jozefa Bednárika na Sliači 17. a 18. augusta.